हा, už jdu.
Spišská Nová Ves! Dámy a páni, to bola Kampana Batucada! Krásne piatkové popoludne Spišská Nová Ves a verím, že nie len Spišská Nová Ves, ale celé Slovensko a celý svet, pretože dnes tu začína medzinárodný festival pouličného umenia Živé sochy Spišská Nová Ves 2025. Ahoj! Všetkých vás tu srdečne vítam. Je mi veľkou cťou, že už 9. krát tu môžem stáť na tomto pódiu a môžem otvoriť tento úžasný festival, ktorý naozaj v tomto regióne, nielen slovenskom, ale naozaj európskom regióne, nemá konkurenciu v takom rozsahu, ako je tu v Spišskej Novej Vsi. A to nie len toho, čo vidíte za mnou a okolo mňa, živých svôch a celého sprievodného programu, ale nemá konkurenciu ani v tom, čo vidíte vy okolo seba. Také množstvo ľudí naozaj Stredná Európa nepozná. Veľké ďakujeme! Bez vás by to nebolo možné, takže sa veľmi tešíme. Budeme dúfať, že aj tam hore nám doprajú, aby to počasie vyšlo čo najlepšie, ako bude môcť. Zajtra má byť tiež krásne, v nedeľu trošku možno horšie. Preto hovorím o nedeli, pretože tento rok sme sa prvýkrát rozhodli, že náš festival bude trvať 3 dní. Takže naozaj plný program od teraz až do nedele do 16. hodiny, kedy bude záverečný ceremoniál. Veríme, že pri dobrom počasí tu na pódiu. Skôr ako začnú všetky tie formality, dovolte, aby som trošičku zvážnil. Pre mňa osobne dokonca zosmutnil, odpustíte mi to. Na 5. ročníku v roku 2021 sme mali tu česť, že hosťom nášho festivalu bol profesor Milan Sládek. Svetoznámy mím, legenda svetovej pantomímy, kde na tomto pódiu som mal tu česť s ním viesť talk show. Je to môj učiteľ, môj divadelný otec, ako som ho s hrdosťou volal. 4. decembra 2024 nás bohužiaľ navždy opustil. Ak sa dostanete k divadelným novinám, máme tu kamelotov, tu sú, ktorí vám či už zadarmo, alebo ak sa vám náhodou vo vrecku kotúľa nejaký ten cent alebo evričko za nejaký symbolický poplatok, dostanete od nich úžasné festivalové noviny, tak tam nájdete článok, alebo teda list, ktorý venoval Milan Sládek nášmu festivalu. Sú to slova uznania práve preto, že pocítil, čo Živé sochy a tento festival znamená pre svetové umenie, svetové pouličné, pohybové a tento druh umenia, takže budeme radi, keď si to prečítate. No a tento človek nás opustil a preto by som vás chcel všetkých veľmi pekne poprosiť o takzvanú symbolickú minútu ticha, kedy by sme chceli vzdať hold nášmu priateľovi a skvelému svetovému mímovi, profesorovi Milanovi Sládkovi. Ja sa moc myszę postawić Olgę. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj Milan. No a ideme teraz už trošku veselšie, ale sme veľmi hrdí a šťastní, že ste to s nami toto prežili, pretože naozaj to bol významný človek a veľký fanúšik tohto festivalu. Zhodou okolností, keď pôjdete tým smerom, tak je tam aj symbolický podstavec, ktorý je venovaný Milanovi Sládkovi, ktorý je jediný prázdny a navždy zostane prázdny, pretože to je taká legenda, ktorú nikto nenahradí, preto tam je prázdny podstavec aj so symbolickou červenou ružou. Takže sa tam pristavte, prečítajte si niečo o ňom, pretože je tam aj nejaký text o ňom, kto to bol, aký bol veľkolepý. A keď sa dostanete k tým novinám, máme ich strašne veľa, takže budeme radi, keď sa k ním dostanete celé 3 dni, tak si prečítajte jeho slova.
No a my ideme na festival ako taký a preto, ako by sme ho mali začať, no samozrejme oficiálne s významnými osobnosťami, nielen týchto nalíčených ľudí, ale aj tými žijúcimi, tak povediac. Takže dovolte, aby som medzi nami privítal našich vzácnych hostí. Predseda Košického samosprávneho kraja, pán Rastislav Trnka. Primátor mesta Spišská Nová Ves, pán Becík, Pavol Becík a otec festivalu Radovan Michalov. Ja po niekoľkých rokoch som skomolil vaše meno, pán primátor. Pán Bečárik, samozrejme. Čo ma neopravujete? Opravte ma. Prepačte, ja som trošku rozcítený z pána Sládka, tak sa ospravedlňujem. Pán župan, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň ešte raz vám všetkým. Ja som veľmi rád, že sa tu po roku môžeme opäť stretnúť. Opäť pri tejto skvelej akcii Živé sochy alebo Festivalu živých soch, ktorá každoročne si myslím naberá na intenzite a na obrátkach, a aj preto sme sa snažili aj tohto roku zvýšiť tú podporu zo strany Košického samosprávneho kraja, aby tento festival naberal na intenzite aj možno v rámci medzinárodných rozmerov. No a ja sa teším na to, čo tu dneska uvidíme alebo budeme môcť vidieť, keďže Rado sľúbil veľké veci, tak dúfam, že prídu, a keďže už dačo som aj videl, tak môžem povedať, že to bude určite skvelý zážitok, takže vitajte na tomto festivale. No a tým, že dlhodobo podporujeme a spolupracujeme na tomto festivale, tak tohto roku sme si dovolili trošku tak oživiť a ešte niečo pridať k tomuto skvelému festivalu. No a to je rozšírenie chodníka, filmového chodníka v spolupráci s našou organizáciou pre cestovný ruch Košice Region Turizmus a zároveň aj našou krajskou filmovou kanceláriou, v rámci ktorej podporujeme filmy. No a pribudnú takéto dve klapky, pán primátor, môžeš ukázať. Jedna je vďaka Loli Paradičke a druhá vďaka Vojne policajtov. Vojnu policajtov sme dokonca podporili aj v rámci našej krajskej filmovej kancelárie. Takže tieto filmy, respektíve viac filmov sa točí v Košickom kraji vďaka podpore, ktorú dávame, a ja verím, že tá podpora, ktorá je, čo sa týka aj filmového priemyslu, pomôže nakopnúť nielen cestovný ruch, ale aj takéto festivaly a ďalšie kultúrne akcie po celom Košickom kraji. Takže toto dneska oslávime. Kedy? Teraz? Tak teraz oslavíme. Takže dovolte mi, aby som tak trošku pokrstil tieto dve filmové klapky. Tak idem, ja to mám postriekať. Skúsim tak, že by som pánov Dobre. Tak, pardon. Snažil som sa fakt. Takže dúfam, že si všetci pozriete tento filmový chodník. Nachádza sa tu medzi týmto stageom a radnicou. Pozrite si to a postupne verím, že tieto filmové klapky budú pribúdať, keďže tých záujemcov o točenie filmu v Košickom kraji pribúda aj zo zahraničia. Tak užite si tento krásny filmový, umelecký a kultúrny zážitok, ktorý začína dneska a bude pokračovať výnimočne až do nedele, čiže prvýkrát máme trojdňový festival, takže vitajte, užite si to. Ďakujeme pekne, takže symbolické. Takto. Toto nám prosím tolerujte. Dva mikrofóny naraz, prepáčte. Tak na zdravie, na ten filmový chodník. Môžem vás obliať? Nie, nebojte sa. Ďakujem.
Ďakujeme pekne pánovi predsedovi Košického samosprávneho kraja a poprosím teraz pána Bečarika, aby povedal tiež nejaké slova. Už som to nepoplietol. Vy sa isto tešíte už na ten trojdňový program, na skvelé vystúpenia, na skvelé sochy, takže ja nechcem veľa rozprávať, ale dovoľte, aby som vás krásne a srdečne pozdravil a privítal a zažal vám skvelé zážitky, nové príbehy, ktoré toto trojdňové podujatie asi u všetkých a u viacerých začne. Takže ďakujem všetkým organizátorom, ďakujem všetkým účinkujúcim, ďakujem pánovi Latinakovi, že prijal pozvanie a teším sa na skvelé zážitky počas týchto 3 dní. Všetko dobre vám želám. No a už to tu bolo teda povedané a keďže už ideme k tomu, že teraz povie pár slov Radovan Michalov, tak k nemu patrí tá osoba, ktorá je tvárou tohto ročníka, tvárou 9. ročníka Živých sloh je Lukáš Latina! Ja dám slovo Lukášovi. Zdravím vás srdečne všetkých na tomto úžasnom podujatí, ktoré nám servuste, niektorí známi, niektorí okolo idúci, niektorí už pravidelne návštevníci. Tak sa teším z toho, že toto mesto takto žije, ale poviem ti, že počasie vyšlo úplne super. Akurát keď to slniečko sa opre, tak sa bojím, že ceplo bude cipana v tomto celom. My sa to pokúsime celé vydržať. Nie som v tom sám, je nás veľa. Máte tu toľko osobností, že budete mať šancu sa pri nich pristaviť a pofotiť sa a ja som rád, že budem môcť byť po niekoľkých pokusoch, keď som sa sem, nepodarilo sa mi sem dostať a dostával som pozvania, tak konečne sa mi sem podarilo prísť. Takže vám prajem všetkým, napriek všetkému, pekný deň. Ďakujem, Lukáš. Ďakujem, pán primátor, a ďakujem, pán predseda, za príhovory. Ďakujem za slovo. Dušan. Vítajte všetci na 9. ročníku festivalu Živé sochy. Som veľmi rád, že v takomto množstve ste prišli a tým aj podporili kultúru. Vašou prítomnosťou podporujete kultúru na Slovensku a tu v tomto regióne. A nielen vy, ale toto podujatie podporujú aj naši partneri. Našich partnerov samozrejme môžete všetkých si prečítať na našich vizuáloch festivalových novín a na billboardoch, ale spomenul by som tých najhlavnejších. Generálny partner je Košický samosprávny kraj, takže ďakujem pekne za podporu. Hlavný partner mesto Spišská Nová Ves. Veľmi si to vážim. No a samozrejme aj veľká podpora a ďakujem všetkým umelcom, ktorí tu budú účinkovať. Ďakujem, Lukáš, že si prišiel, že si na 3., 4. krát prijal to pozvanie. A tiež nebudem dlho hovoriť, ale na záver mám takú jednu čerešničku, takú vec, ktorú musím teda spomenúť. A tu aj s pánom predsedom, aj s pánom primátorom sme sa rozhodli, že takto verejne sa poďakujeme jednému človeku, ktorý dlhé roky pôsobí v kultúre. Od roku 1980 pôsobil v Spišskom divadle. Je to nik iný ako náš herec, náš člen skupiny Big Names, Albin Medus. Albin Medus, 73-ročný umelec, tento víkend bude v úlohe v postave Drákuly. A budete môcť ho vidieť už posledný krát. Áno, Albin Medus oznámil, že bude mať derniéru. Od pána predsedu dostáva ďakovný list za dlhoročné pôsobenie v oblasti kultúry. Za veľký prínos, ktorý za tie roky pre nás, pre všetkých ukazoval a jeho majstrovstvo až do dnešného dňa môžeme vidieť a zažiť. Takže Albin Medus, ďakujeme krásne. Ďakujeme.
neviem, čo mám povedať, lebo vidieť plačúceho Drakulu to nie je Boh vie čo. Viete, mal som jeden taký obrovský veľký zážitok, a to bolo v začiatku. Ma nahovorili, aby som ten prípad spomenul. Robil som Henryho Forda v Hongkongu. A my sme sa tam po hodine striedali, to bol taký orloj. A keď som už vyšiel druhýkrát, tak som si všimol, že tam stojí jedna dáma, ktorá tam už stála pred hodinou. Proste si hodinu počkala, kým som sa znovu objavil. Potom prišla, nechala sa so mnou odfotiť a povedala: My name is Elizabeth Ford. A bola to Fordova vnučka. Viete, to pre mňa bol taký zážitok, že si ma pamätala, už len kvôli tomu, že som sa podobal na jej otca, že aj to správanie bolo podobné ako jeho správanie. To bol taký najväčší životný zážitok, čo sa týka živých sloh. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ja už len chcem vám zaželať príjemný víkend. Užívajte si festival a ja dúfam, že budeme spoločne podporovať kultúru a budúcnosť nás všetkých. No a teraz symbolicky samozrejme, ako vždy, ako každý rok, si dovolíme prestrihnúť túto pásku. Máme dvoje nožnice a sme 5, tak sa nejako symbolicky podelíme. Akoby, takže za burácajúceho potlesku a bubnovania kampany Batukády prestrihujeme a oficiálne otvárame 9. ročník Medzinárodného festivalu Živé sochy 2025 Spišská Nová Ves! Veľmi pekne ďakujeme cteným hosťom za oficiálny začiatok. Tento víkend, až teda od dnes až do nedele vás čaká naozaj bohatý program a asi by to bolo veľmi nadlho, keby som ho celý vyslovil, ale aspoň takých pár veľmi dôležitých vecí. Máme tu samozrejme, nie nadarmo sa voláme Medzinárodný festival, pretože tu máme skvelých, významných umelcov zo zahraničia, ktorí každoročne získavajú celosvetové ocenenia a pri každej tej soche a súsoši si nájdete v popisku, že čo všetko získali, aké ocenenia. Je tam len naozaj kúsok z toho, čo všetko získali. Takže ja len v rýchlosti poviem krajiny, odkiaľ k nám prišli. Takže máme tu umelcov z Portugalska, máme tu umelcov z Poľska, Českej republiky, Ukrajiny, no a samozrejme svetový Big Names! Toto všetko tu môžete zažiť v rámci živých slov. Ako môžete vidieť, budete celý víkend vidieť choduliarov, budete vidieť týchto kamelotov, ktorí majú pre vás pripravené noviny, aj odznaky, ktoré si môžete takto krásne hrdo pripnúť na svoje tričko, alebo bundu, alebo sako. Ďalej tu máme skvelú svetovú show finalistov Československo má talent 2017 Mirror Family. Rovnako tu máme takzvané kvetináče, ktoré sú veľmi milé a usmievavé. Oni sa veľmi usmievajú, len to nevidno. A tam vytrča jedna známa postavička, ktorú možno poznáte, hlavne tí menší, Lego panáčik. Aj takí tu budú chodiť pomedzi vás. Takže naozaj tu veľa priestoru na to, aby ste si spravili krásnu fotku, aby ste to možno aj prezdielali, budeme len a len radi, ale v prvom rade chceme, aby ste si užili tento festival, aby ste tu zažili tú skvelú atmosféru, kvôli ktorej sa každoročne do tohto úžasného mesta, na toto nádherné námestie vraciame a okrem týchto všetkých vecí máte okolo seba úžasné stánky, kde sa môžete nájsť v rozmanitom spôsobe. Ešte je tu niekoľko špeciálnych vecí.
Dúfam, že na ne nezabudnem. Prvá, ktorá mi preletela hlavou, že tu bude celé 3 dni premávať festivalový vláčik. Festivalový vláčik, kde za symbolickú sumu sa môžete odviesť okolo námestia v tomto vláčiku. Zámerne hovorím o tej sume, lebo to nie je len taká suma. Myslím, ak sa nemýlim, tak cesta vláčikom bude stať 2 €, ale aby som to ozrejmil. Pred pár týždňami prešla aj cez východné Slovensko búrková smršť a zasiahla mesto Gelnica, okrem iných. A práve z mesta Gelnica prišiel tento vláčik sem k nám a výťažok z ciest tohto vláčika na našom festivale bude práve pre mesto Gelnica a ľudí postihnutí touto búrkovou smršťou. Snažíme sa každoročne priniesť niečo nové, niečo nevídané a toto, čo sme priniesli tento rok naozaj na iných svetových festivaloch, po ktorých Big Names chodíme, aj všetci títo zahraniční hostia, ktorí sú tu, tak sa s nimi stretávame v Belgicku, v Holandsku, v Nemecku, Španielsku, na svetových festivaloch a dokonca majstrovstvách sveta. Z hodou okolností musím to povedať, Albin Medus, ktorý už odišiel, minulý rok získal v Belgicku 2. miesto na neoficiálnych majstrovstvách sveta s postavou Dracula, s ktorou sa tento rok lúči. Takže to len toľko. No a tá špeciálna vec, ktorá bude tento rok, ktorú nenájdete na žiadnom inom festivale, je, že počas tohto festivalu dnes a zajtra bude otvorený nádherný evanielický kostol, kde okrem toho, že tam budú živé sochy priamo v kostole, tak bude aj dnes dvakrát o 18. a o 20. hodine a zajtra o 12., 14., 16. a 18. hodine 4-krát bude orgánový koncert významného slovenského a európskeho organistu, magistra a doktora Mareka Štrbáka, z hodou okolností rodáka zo Spišskej Novej Vsi. Takže, ak chcete zažiť niečo nevydané, tak prídite, pretože poviem, že tento rok je veľmi významný pre výročie Johanna Sebastiana Bacha a práve Marek Štrbák bude hrať diela Johanna Sebastiana Bacha v kostole v takých niekoľkých polhodinových koncertoch. Takže ste srdečne vítaní prísť na orgánový koncert do Evangelického kostola a popri tom sa odfotiť, aj v kostole môžete tentokrát, odfotiť sa aj so živými sochami, ktoré tam 2 budú neustále. Ďalej tu máme veľmi špeciálnu novinku. A ja to naozaj poviem veľmi hrdo a veľmi aj s úsmevom na druhej strane a s takým tým žmurknutým okom. Nie zbytočne žmurknuté oko. Levočská brána a nájdete tam bustu Donatella. Takže keď sa chcete odfotiť s východňarskou bustou Donatella, je tam špeciálna socha, živá socha vyrobená len pre tento festival a môžete si s nimi spraviť s touto bustou fotku. Nebudem vás už viac zdržiavať. Dámy a páni, veľmi sa teším, že máme za sebou tento úžasný otvárací ceremoniál a prajem vám krásny zážitok na celé 3 dni. Tu bude veľký koncert, množstvo koncertov, Milo Král Band, zajtra tu bude hlavný headliner, Funny Fellows a hostia Čongor Kaša a Evička Pavlíková. Budú tu detské predstavenia. Ďalšie pódium je na Teatre Histrion pred Evangelickým kostolom. Všade okolo bude program a ako počujete, už je tu Košické bábkové divadlo so svojím vystúpením pouličného umenia. Takže užívajte si náš festival, sme veľmi radi, že ste tu. Ahoj! Živé sochy 2025, Spišská Nová Ves, ahoj!